Ahojte, tu je Mr. Lubo a LEGO Education Spike Prime. Dnes sa pozrieme bližšie na prácu s color senzorom alebo so senzorom svetla, svetelným senzorom. Tento color senzor, keď je pripojený ku kocke, tak svieti a vlastne vytvára vlastný zdroj svetla a dokáže odmerať, koľko z toho svetla sa mu vracia naspäť. Je to veľmi šikovné a veľmi často sa to využíva pri sledovaní čiar alebo aj reagovaní na rôzne farebné čiary na podložke. Okrem toho dokáže rozlíšiť 10 farieb. Poďme sa na to pozrieť. Pripojím ho do portu D a spustím si nový projekt. Nazvem ho farebný senzor. Pripojím sa k hubu a môžeme začať programovať. Pozrime sa ešte predtým na informáciu, ktorú vieme získať zo samotného senzora. Ikonka mi práve teraz ukazuje, že nevidí žiadnu farbu. Mám tu takúto pomôcku, na ktorej mám rôzne farby a keď ju priložím, alebo keď senzor priložím k inej farbe, vidíte, že sa tá farba zmenila a takisto mi vyjadruje aj nejakým číslom tú farbu. Tu vidíme červenú, žltú, fialovú a tak ďalej. Pri meraní senzorom sa odporúča, aby jeho vzdialenosť od toho meraného objektu bola presne na 2 dieliky. Ako napríklad vidíte tu na. Čiže aby bol od toho objektu alebo toho povrchu, ktorý meria, vzdialený na tie 2 dieliky. Vtedy vieme získať najpresnejšiu informáciu. Ak je to pod uhlom, tak už to meranie nie je také presné. Pri programovaní jedného motora môžem využiť color senzor napríklad tak, že si môžem urobiť ako keby ovládač a pomocou rôznych farieb spúšťať ten motor rôznym spôsobom. Poďme sa na to pozrieť. Na začiatok si môžem nastaviť nejakú rýchlosť 25% a aby som použil rôzne farby, tak na to môžem využiť takýto spúšťač, ktorý reaguje na to, akú farbu ten senzor vidí a môžem povedať, že keď bude farba červená, tak chcem, aby sa môj motor točil v smere hodinových ručičiek, polovicu otáčky, prípadne môžem mu povedať, aby to urobil inou rýchlosťou a vybrať si viacero takýchto možností, inú farbu zelenú, a k nej priradiť nejaký iný príkaz, iný pohyb, možno inú rýchlosť. Čiže vytvoriť si ako keby viacero možností, ktoré viem meniť pomocou farby, ktorú ten senzor vidí. Tu som dal 3 otáčky a dáme si ešte tretiu možnosť, dajme tomu žltú a opäť môžeme. Samozrejme, nemusí to byť len výstup z motora, môže to byť napríklad aj zmena farby. Môžem urobiť to, že keď bude vidieť žltú, tak tento farebné podsvietenie, ktoré mám pod stredným tlačidlom, sa mi tiež zmení na žltú. Keď to spustím, malo by to fungovať. Teraz keď kým vidí tú červenú, tak to vlastne ide. Takisto zelenú. A ešte pre kontrolu žltú. A vidím, že sa mi zmenila farba toho tlačidla.